Myslíš si, že máš dobré životné poistenie? Dúfam, že máš pravdu, pretože dnes si spravíme crash test. Mám životné poistenie a mám 26 rokov. A na 30 rokov tam mám poistené tieto veci. Smrť, závažné ochorenia, muži, prémiová ochrana, čiže trvalé telesné poškodenie v rozsahu nad 50%. Invalidita úrazom nad 40%. Teraz si spravíme crash test. Predstavíme si, že nastanú rôzne situácie. Úraz, choroba, znížená sebestačnosť, úmrtie. Prvý bod crash testu: stane sa ti vážny úraz. Pri lyžovaní narazíš do stromu, zlomíš si chrbticu a zostávaš doživotne na vozíku. Čo mi bude plniť poisťovňa? Poisťovňa z tohoto poistenia zaplatí z invalidity úrazom jednorázovo sumu 5 000 a prémiovú ochranu vo výške 25 000. To je 64 eur na mesiac. Pri ľahšom úraze by sa prémiová ochrana ani nevyplácala. Získal by si teda 5 000 jednorázovo, čo je v prepočte 10 eur na mesiac, chýbajú tu poistenia PN, zníženej sebestačnosti a správne nastavenej invalidity. Stačila by ti táto suma až do dôchodku, čiže na najbližších 39 rokov? Nie, nestačilo by mi to. To je extrémne málo. Druhý bod crash testu: dostaneš vážnu chorobu, zhubný nádor priedušiek. Čo mi bude plniť poisťovňa? Poisťovňa z tohoto poistenia zaplatí závažné ochorenie 12 000 a závažné ochorenie muži 12 000. To je 51 eur na mesiac. Chýba tu najmä PN a invalidita z dôvodu choroby. Veď z toho nezaplatím ani lieky navyše. Tretí bod crash testu: po vážnej chorobe zostaneš nesebestačný. To znamená, že potrebuješ pomoc inej osoby aj pri sprchovaní sa, jedení, varení, presune alebo obliekaní sa. Napríklad ALS mal ju aj Stephen Hawking. Čo mi bude plniť poisťovňa? Poisťovňa z tohoto poistenia zaplatí 12 000 zo závažných ochorení. Nič viac. Problém však pri zníženej sebestačnosti je najmä to, že niekto sa o teba musí starať. Najčastejšie je to manželka a o príjem prichádza tým pádom aj ona. A zrazu celá tvoja rodina nemá z čoho žiť. Chýba tu najmä znížená sebestačnosť, PN a rentová invalidita. Z tohto poistenia získaš iba 25 eur mesačne. Vyžili by ste z toho ako rodina s hypotékou? Nevyžili, prišli by sme ešte aj o bývanie. Štvrtý bod crash testu: umrieš po autonehode. Čo mi bude plniť poisťovňa? Poisťovňa z tohoto poistenia zaplatí 9 000 eur. To je suma, ktorá nepostačuje ani na dôstojný pohreb. Hypotéka by zostala na manželku, ktorá sa musí starať aj o deti. Chýba tu správne nastavená výška plnenia pri úmrtí. Manželka a deti by mohli prísť o bývanie, to je nepriateľné. A to nehovorme o tom, že táto poistka je nastavená iba do veku 56 rokov klienta, teda nie do jeho dôchodkového veku, kedy je väčšia pravdepodobnosť zdravotných komplikácií. Toto video nie je zárukou vyplatenia peňazí z poistenia. Takže táto poistka mi je takmer zbytočná, nekryje poriadne žiadne vážne situácie. Presne tak. Tento crash test nám ukázal realitu, že toto nastavenie zmluvy pre teba nie je dostačujúce. Túto zmluvu som prepracovala tak, aby kryla tvoje potreby podľa vašej aktuálnej životnej situácie. Ak chceš vedieť, ako by dopadol test pri tvojej životnej poistke, ozvi sa. Sleduj aj ďalší diel, aby si videl, z čoho poisťovňa plní a z čoho nie.